Vítajte vo Myši. Tak teraz sa nachádzame v metre, v Pražskom, ideme na odchádzame práve z Petrží. Dneska vás vítam zo Splitu. Vyzerá to ako veľký čínsky múr. Dobre. Nachádzame sa v Omiši, čo je také, by som povedal, také ako u nás okresné mestá na Slovensku. Má 16 000 obyvateľov, ale je to historické mesto, pretože toto mesto kolonizovali Rímania, potom tu boli Benáčania a preto sa nám tu zachovala vlastne tá typická talianská architektúra. My ideme teraz to hore na Mirabelu, čo je pirátska pevnosť. Ona vlastne slúžila pirátom, ktorí tu boli po Benátčanoch, alebo aj medzi osmanskou a tou benátskou nadvládou, keď boli v Chorvátsku, keďže táto časť Chorvátska patrila voľakedy po Benátsko. Takisto sa vlastne tento Omiš nachádza 30 km od Splitu, čo by malo byť druhé najväčšie mesto v Chorvátsku. Tu môžete vidieť prístav. A taktiež na druhú stranu, tam je vlastný kaňon, ktorý sa dá splavovať, je tam rafting, ale zase nemáme čas na všetko, takže... Ale niekedy určite by som to vyskúšal. Tu sú ešte tie lode, prístav. Pozerám tiež prístav, tak spolužiakov mám teraz v Monaku, čiže som si takto zobral to ako také malé Monako. Ak by ste sa pýtali, kde je Roman, tak neviem. Ale odporúčam vám na to pozrieť si video do strihom. Tak vidíte, že sme vstúpili do starého mesta. Tu sú také tie typické talianské uličky. A pred nami, akurát za chvíľku budete vidieť kostol Svätého Ducha, čo je tiež tu postavili vlastne ešte Rímania. Potom toto oselili. Tu môžete vidieť zvonicu aj s kostolom, ktorý je asi zavretý. No a teraz už sme úplne v centre starého mesta Omišu. Môžete vidieť, že je tu kopa ľudí. A historické stavby, teda z toho obdobia benátskeho. Že má to skôr taký taliansky štýl, viac taliansky štýl ako chorvátsky. Uličky sú samozrejme úzke a dlhé. Čo môžete vidieť za mnou, čo môžete vidieť aj predo mnou. A vidíme sa teda pri tom najstaršom kostole a tom, čo to je vlastne taký aj námestie a taký, že najviac navštevovaný. Pred nami kostol Svätého Michala. Tak za mnou je kostol Svätého Michala, bol postavený v 17. storočí. A väža, ktorú teraz nie je vidno, tak tá bola postavená v 18. storočí. Je postavený v gotickom štýle. Keďže vnútri je príprava, že tak iba takto. Tu môžete vidieť. Tieto hore sa ide na Mirabelu, čo je tá pirátska pevnosť. Tu je ešte väža, to je tá z toho 18. storočia. A my sa teraz presunieme hore na Mirabelu. Tuto môžete vidieť, že takto ide výstup, to sú schody. A tu na hore už môžete vidieť pirátsku pevnosť. Keď si strážili poklady, samozrejme, že tam odolali Turkom, no legenda hovorí, že robili tam taký hluk tí piráti, že Turci si mysleli, že tam je obrovská armáda a tak ich nenapadli, no, kábel z mikrofónu. Vstupné je 5 eur a zatiaľ to vyzerá takto tá vyhliadka. Hore sa nachádza pevnosť, hrad, ktorý sa volá Starý grad a o tej si potom niečo povieme ešte. Odtiaľto sme prišli, to môžete vidieť tu ten most.
Samozrejme to je nový most, ale tak ten som nenatočil. A tu je staré mesto. Tu je ten prvý kostol a druhý kostol. Čo som bol strašne prekvapený, tak to je to, že tu sa nachádzajú pieskové pláže, čo v Chorvátsku som nevedel, že oni majú tiež pieskové pláže. Ja som bol vždycky v tom, že v Chorvátsku je iba kameň. A strašne sa mi páči tá príroda, že sú tu hory a hneď je more. Rieka Cetina, kaňon, nový most a Mirabela. Tam smerujeme. Je tu dosť schodov, dosť. Ak sem niekto pôjdete, tak zoberte si tenisky, lebo nezvolil som moc vhodnú obuv. To jak keď sme boli v Prahe a je to tak, musím si dávať oči pozor, no uvidíme čo bude ďalej. Nastal taký malý problém. Je tu rebrík. A ja mám na sebe tie adidasové šlapky. Povedal by som, že easy. Ale je to crazy, že tu je rebrík. Normálne rebrík. Ja v adidasových šlapkách. Slovenská futbalová reprezentácia musí byť. Euro 2024, Nemecko. Takže teraz mi napadlo, že toto je vlastne Hromozod referencia. Takže není to len tak. Teraz už sme na Mirabele, originál. Tak toto vyzerá, tu je chorvátska vlajka. A teraz už tie nerušené zábery. tej pevnosti Starý Grad, je to pevnosť zo 16. storočia a postavili ju Benáčania a postavili ju kvôli tomu, že vtedy boli tie výboje Turkov Osmanskej ríše a oni chceli ochrániť celý Balkán, samozrejme i územia, lebo toto patrilo Benátsku a tam hore sa nachádza tá pevnosť Starý Grad. Stade mali fajný výhľad, úplne naozaj super výhľad na celú túto zátoku, aj s kaňonom, aj s riekou, aj s morom a mohli sledovať celé okolie, aby to nepadlo do rúk Osmanov. Že pri konci videa stál otvorený Roman. A vás to asi strašne zaujíma, že kde je. Ale tak pozrite si minulé alebo predminulé video, výlet v Ostrihome. A on sa vyparil. On zmizol. Ale naozaj už všetko z tohto dnešného videa, z tohto výletu v Omiši. No som teda tipy, že mám to spraviť také viac historické, aby som povedal niečo o tých pamiatkách, tak dúfam, že sa toto vám páčilo teda viacej. A tu je to video s Romanom, kde ešte je, potom sa stratil. Takže hľadáme Romana,
Chorvátsku a na Slovensku, aj všade. A vidíme sa pravdepodobne v Splite. Takže zatiaľ čaute.